Veľmi často ma oslovujú klienti, čo s negatívnou energiou, ktorú si donesú domov. Keď sme to rozoberali s niekoľkými klientami a poradila som im, aby si vedeli vytvoriť vajíčko, naučila som ich to, môžem vám to odprezentovať aj v tomto videu, alebo aby si vytvorili zo svojich energií neviditeľnú hmlu, po prípade sa zmenili na ružu a vrátili všetky negatívne energie odosielateľovi. Fungovalo to, ale fungovalo to veľmi krátko. Ak sa stretávame s ľuďmi v práci, v bároch, v reštauráciách, chodíme na nejaké semináre, alebo máme veľa ľudí okolo nás, niekedy aj dokonca z rodiny, pretože veľmi často sa stáva, že všetky negativity prúdia z rodiny. Tak som si povedala, že natočím pre vás úplne iné video. Ak sa ti takéto videá páčia, daj like, odber, sleduj, poprípade šéruj s ľuďmi, ktorí majú na sebe negatívnu energiu. Čo teda môžeme urobiť? Prvé je vytvoriť si energetické vajíčko. Ako to funguje? Spravíme hlboký nádych, výdych. V oblasti pupka si predstavíme vajíčko alebo loptu. Ja si predstavujem vždy zlaté vajíčko, ktoré si zväčším a ako náhle je dostatočne veľké, tak vizualizáciou do ňoho vstúpim. A ako do ňoho vstupujem, tak si obalujem všetky energie. Ďalšou možnosťou je vytvoriť sama zo seba ružu. Poznáte ružové kríky, keď do nich niekto siahne, tak ich automaticky popichajú. Ale ty si môžeš vytvoriť sám alebo sama zo seba ružu. Jednu nádhernú, krásnu červenú ružu, ktorá bude pre jeho okolie negatívnu energiu, teda, ktorá sa priblíži, pichať. To znamená, že môže sa ti stať, že vytvoríš vizualizáciou sama zo seba rúžu, okolo teba je kvantum kríkov, ktoré ťa obkolesujú, ktoré ťa chránia a teraz prichádza k tebe nejaká negatívna osoba, ale ty to vidíš, že ako keby ho to pichlo, že niečo chce povedať a rozmyslí si to a odíde. Je to veľmi zaujímavé to sledovať, keď si to vyskúšate aj sami na sebe, či už pôjdete do práce, alebo pôjdete na nejaké stretnutie, alebo niekam, kde sú aj nepríjemní ľudia, ale trebárs aj do svojej vlastnej rodiny. Niektorí členovia rodiny sa k vám nepriblížia a to sú práve tí, ktorí sú negatívni. Možno budú útočiť slovom, ale nedostane sa to do vašich vibrácií a tým pádom to nenasiaknete sami do seba. Ďalšia možnosť je vytvoriť sama zo seba hmlu, ako keby ste neexistovala, pretože z hmly nedokážu energetickí upíry, z negatívni ľudia uberať z vašich energií. A potom sa nemusíte cítiť, že ste unavení a že sa vám nič nechce, že potrebujete spáť a stále rozmýšľate nad tým, kde ste urobili chybu, či je to počasím, či je to nejakým jedlom, cukrom, ktoré ste príliš prehnali, alebo čím to je. Môže to byť aj takýmito ľuďmi, ktorí môžu vašu energiu vysávať. Ale ja som si pre vás tu pripravila takto misku so solou, je to himalajská sol a solný svietnik. Solný svietnik. Ako to celé bude fungovať? Vždy sa stane, že aj keď si urobíte energetické vajíčko, alebo si spravíte rúžu, alebo hmlu zo svojho tela, rozplývate sa, ale môže sa stať, že aj tak nejaká negatívna energia prejde. A čo teraz s tým? Veď som si všetko vytvorila. Alebo vytvoril. Ideme na to. Máme tu sol, morskú sol, ako sme si povedali. Takže čierna miska, biela miska, úplne akákoľvek miska, zoberieme himalajskú sol, trochu z nej odsypeme a máme solný svietnik, môže byť aj obyčajný svietnik, ale ideálny je solný svietnik, čajová sviečka. Všetko, čo potrebujete, je sol. Položíme pravú ruku na stôl, ľavú ruku ponoríme nechty, prsty do soli a poprosíme, aby všetky negatívne energie prúdili do tejto soli, ktoré ostali na nás po negatívnych stretnutiach, po nepríjemných stretnutiach a hovoríme, poprosím všetky negatívne energie, aby táto sol stiahla do seba, aby všetká negativita sa vsiakla do soli.
Sol je ako špongia, takže sol krásne pohltí všetku negativitu z vášho tela. Ak budete mať pocit, že stačí, tak si len oprášite ruky, prsty, aby tam nič neostalo, aj pár zrniečok, takže všetky dáme preč. A ďalej, túto sol nepoužívame. Túto sol vysypame buď do záchoda alebo do smetí. Bolo by blbé do toho šahať znova, aby sme nenabrali naspäť znova tú negatívnu energiu. Takže táto sol sa odkladá a ide na rad sviečka. Tým, že sme vyčistili svoje energie a všetko sme odovzdali soli, potrebujeme doplniť svetlo do nášho tela. Ideálny je solný svietnik práve preto, keby tam ešte nejaká časť ostala, nejaké mini energie, tak ten solný svietnik to zhltne. Takže obalíme ruky okolo a necháme prúdiť pozitívnu energiu a svetlo do celého nášho tela a vyslovujeme: uzdrav ma svetlo v láske, v zdraví aj vo financiách. Môžeme prejsť aj vrchom tej sviečky, nahrejeme si ruky a cítime úplne pozitívnu energiu. To je celé. Tento proces môžete použiť kedykoľvek budete mať pocit, že ste nabrali niekde na seba negatívnu energiu. Ak sa ti videá páčia, daj like, odber, zdieľaj, šeruj. Krásny deň.